tieto slávne sviatky Krista na narodenie, aby vám dal Pán zdravie, šťastie, hojné božské požehnania a kráľovstvo nebeské obsiahnutie. Milí priatelia, hostia, srdečne vás vítam na tomto už tradičnom vianočnom koncerte v roku 2024. Stať tu pred vami v tejto chvíli plnej pokoja a radosti je pre mňa nesmiernym potešením. Tento večer je pre nás výnimočný nielen svojou atmosférou, ale aj tým, že je svedectvom cesty, ktorú sme spoločne prešli. Keď sa obzriem o 5 rokov späť, spomínam si na časy, keď sme sa ja a Marek počas pandémie rozhodli priniesť vám aspoň kúsok svetla Vianoc priamo do vašich domovov, vtedy cez internet. S harmonikou a helikonkou sme nahrali vianočné koledy a zdieľali ich do vašich domovov. Vtedy sme si uvedomili, že Vianoce sú o spojení, o nádeji a o radosti, ktorá sa dá šíriť aj na diaľku. Každým ďalším rokom sme sa snažili posúvať ďalej, s odhodlaním, láskou k hudbe a rešpektom našim krásnym vianočným tradíciám sme krok po kroku budovali tento koncert a dnes sme nesmierne šťastní, že sa nám podarilo vytvoriť stabilnú skupinu ľudí, ktorí majú jedno spoločné želanie, priniesť vám pokoj, radosť a čaro Vianoc. Hudba, ktorú dnes večer budete počuť, je oslavou našich vianočných tradícií. Vianočné koledy, ktoré znejú stáročia a sú ako nitky spájajúce generácie. V každej melódii je ukrytý príbeh. V každej piesni je cítiť radosť, nádej a lásku. Sú to tie isté piesne, ktoré si kedysi spievali naši starí a prastarí otcovia pri štedrovečernom stole. Je to dedičstvo, ktoré si nesmierne vážime a chceme ho udržať živé. Dnešný večer je teda nielen o hudbe, ale aj o pripomenutí si toho, čo je v živote naozaj dôležité. Je o spoločných chvíľach, o tradíciách, ktoré nás spájajú a o svetle, ktoré Vianoce prinášajú do našich životov. V čase, keď je svet často plný nepokoja a zhonu, je tento koncert takou malou oázou pokoja a spolupatričnosti. V neposlednom rade chcem poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na príprave tohoto koncertu, umelcom, technikom, dobrovoľníkom a všetkým vám, ktorí ste sem dnes prišli. Vaša podpora a prítomnosť sú pre nás tým najkrajším darom. Veríme, že dnešný koncert vám prinesie radosť, pokoj a to vianočné čaro, ktoré si odnesiete vo svojich srdciach domov. Nech sú tieto Vianoce plné lásky, porozumenia a nádeje. Nech vám hudba dnešného večera pripomenie, že aj v najťažších časoch môžeme nájsť svetlo a radosť, ak si ich navzájom darujeme. Ďakujem vám za vašu prítomnosť a prajem vám krásne prežitie tohto koncertu. Yes.
obyčajná chvíľa, keď Boh poslal syna, náhle všetko je inak. Izrael poslom veľkej správy, že Boh plní svoj prísľub právny. Aj prostá mašta je dnes krásna, v jasličkách sa na nás usmieva láska. Odtedy svieti svetlo Vianoc, aj na miestach, kde vládla noc. Najvzácnejší zo všetkých darov, dieťa ti z lásky sa dáva.
Priatelia, pieseň, ktorú si teraz vypočujeme, je jedným z najznámejších symbolov Vianoc, no zároveň nesie so sebou nádherný príbeh. Poprvýkrát zaznela v malej rakúskej dedinke Oberdorf v roku 1818. Vznikla v skromných podmienkach, no jej posolstvo pokoja a nádeje presiahlo hranice času aj miesta a stala sa piesňou, ktorá spája celý svet. Bola dokonca v roku 1914 spievaná vojakmi na frontoch počas Vianoc na znak dočasného prímeria a mieru. Je to pieseň, ktorá dokáže spájať srdcia aj v tých najťažších chvíľach. Nech je jednoduché, no silné tóny dnes naplňa tento priestor pokojom, láskou a harmóniou, ktoré sú pravou podstatou Vianoc. A teraz nech spojí aj nás a spoločne si zaspievame Tichú noc.
vážení hostia, milí priatelia, toto je záver nášho vianočného koncertu a ja by som vám chcel z hĺbky srdca poďakovať za to, že ste dnešný podvečer strávili s nami. Hudba, ktorá tu zaznela, nebola len melódiou, bola to oslava radosti, pokoja a tradícií, ktoré Vianoce robia takými výnimočnými. Verím, že každý tón a každé slovo vás naplnili tým pravým vianočným duchom a pripomenuli vám, že vianočný čas nie je len o daroch či výzdobe, ale predovšetkým o tej láske, porozumení a chvíľach prežitých spolu. Na záver by som rád poďakoval všetkým umelcom, organizátorom a dobrovoľníkom, ktorí prispeli k tomu koncertu, aby sa tento koncert mohol uskutočniť. Vďaka ich nadšeniu a vášni sme mohli spoločne prežiť krásny zážitok. Nech si so sebou domov odnesiete pokoj, radosť a nádej, ktoré Vianoce prinášajú. Prajem vám všetkým požehnané, pokojné a láskou naplnené sviatky. Nech sú tieto Vianoce časom, keď svetlo a teplo Vianoc zotrvajú v našich srdciach čo najdlhšie. A ešte by som pripomenul, že vstupné z tohto koncertu bude venované na dobrú novinu, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. Poprosím ešte pána farára o pár slov, nech sa páči. Keď to už všetko veľmi pekne povedal, a tak ja chcem mene nás, ktorí sme tu boli ako hostia, poďakovať vám, účinkujúcim, za to, že ste sa s nami podelili o vaše dary, o vaše talenty, ktorými vás Pán Boh aj obdaroval, že ste naozaj prispeli k takému sviatočnému atmosfére dnešného dňa, tohto vianočného obdobia, že sme mohli vytvoriť také krásne spoločenstvo, tak mene všetkých, ktorí sme tu boli účastní nás zo srdca. Ďakujeme a prajeme ešte požehnané dni. Bez basov.
to bolo také melancholické. Áno, ja mám rovno, vieš, ty raz, že sa to Som sa ja neumýlila. No medzi tým je tá vyhrávka, posledný verš a tam sa pridáva, že... Áno, krásne. Ta, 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 ta. Tak to chceš, tu posledný samo. Vieš čo, môže tú vyhrávku dať samo. Nemusíš sa... No však preto hovorím, že samo dá vyhrávku. Chceš toto, no? Výborné.